Ahojte. Všetkých vás zdravím z tohto krásneho parku. Dneska sme si vybrali Budatinský park, lebo je moja srdcovka. A môj prvý host do našich kročikovských rozhovorov je Maťo, ktorý prijal moje pozvanie. Ahoj. A dneska sa vám sám predstaví. Volám sa Matej, tiež mám diagnózu skleróza multiplex. Na internete sa prezentujem ako Matej Warrior Official. Prezentujem sa hlavne ako osobný tréner, tréningami a bojujem s touto chorobou ako my všetci ostatní. Našu diagnózu sklerózy multiplex. A ako si sa dozvedel o tejto diagnóze? Začalo Koľko je to rokov možno, keby si priblížil? Originálo neviem 4 roky, keď mi bola diagnostikovaná, ale myslel som si o nej už tak rok, dva popredu. Kvôli čomu? Začal som vás sledovať, hľadom toho, keď ste boli v Rusku a nejak mi to vravelo, alebo ma evokovalo k tomu, že asi mám to isté, čo aj vy. Inak toto je kameň úrazu, ako sa hovorí, že veľa ľudí, ktorí nás začali sledovať, najmä kvôli transplantácii v Moskve, kde sme sa snažili priblížiť bližšie celý ten proces všetkým pacientom, ktorí možno uvažovali o tej procedúre alebo vôbec o nej nevedeli, tak vtedy veľa ľudí, ktorí nás začali sledovať zo zaujímavosti, začali pociťovať nejaké symptómy a si hovorili, že no ale to ja si iba pozerám a veď každého občas boli hlava, každému občas niečo trpne na telo, alebo horšie vidí, proste stane sa to, len je to dočasné. A veľa ľudí si takto začalo všímať tie svoje symptómy a veľa ľuďom inak diagnostikovali na základe našich videí sklerózu multiplex. Takže na jednej strane je mi to ľúto, že pribúda tých pacientov, na druhej strane som vďačná, že takouto osvetou alebo informáciami sa ľudia rýchlejšie diagnostikovali. Tak je to dobrá vec, veľmi dobrá vec. A ty čo si na sebe vnímal? Akože ktoré symptómy konkrétne? Moje prvé symptómy bolo podúpavanie pravou nohou. Akože si išiel tak, že si tak hlučnejšie, hej, na jednu nohu? Nie, že hlučnejšie, ale išiel som a tak tvrdšie som dostupoval na pravú nohu. Pociťoval som trpnutie v pravej ruke a rezanie oka. A bolo to akože dlhodobé, že to neodznievalo? Odznievalo to, asi nohu som mal v priebehu mesiaca a pol a potom počase po diagnostike, vlastne po odbere likvoru mi začalo dvojité videnie. To mi tiež ale odstúpilo po mesiaci. To boli vlastne prvotné také príznaky, ktoré ma viedli k diagnoze. A teraz máš nejaké symptómy? Teraz nemám práve, konkrétne? Že... Teraz, alebo akože aktuálne? Teraz nemávam žiadne problémy vôbec, absolútne. A akože úplne všetky odzneli? Áno. Wow, to málo kto má. Akože to ti teraz aj ja zavidím, aj veľa ľudí ti bude zavidieť. Ako ja sa snažím robiť všetko preto, aby som tie symptómy utlmovala, aby boli čo najmenšie. Ale ako s tou SM-kou žijem už 15 rokov. Je to doba, vieš. Takže cítime, keď sa im dlhšie prejsť, že joj, dneska si toho už veľa robila, už toto prechádzka, už má svoje hranice. Tak to je super, že sa cítiš bez limitov. Tak. Ale ty tomu vďačíš hlavne sám sebe. Ale to si povieme za chvíľočku. No a ako si sa dozvedel o diagnóze, keď sa vrátime späť možno tie 4 roky dozadu? Keď to dozvedel som sa vlastne tým, že som bol prvotne na vyšetrení u neurologa s tým, že tu prikladali skôr tetánia psychickým problémom, čo som sa odznel, že to nebude tak určite. Tým pádom ma podoslali do Čadce na odber likvoru. Po odbere likvoru vlastne mi diagnostikovali sklerózu. Iba tým? Či je magnetickou rezonanciou? Iba tým. Iba likvorom? Tak a potom magneticky boli vlastne ako ročné kontroly, to už som bol vlastne v centre. Koľko máš ložisk, vieš? 21. Kukšo, na to, že máš tak veľa ložisk, to cítiš super. Ložiska, pre tých, ktorí nevedia, sú také plaky, také miesta, ktoré sa detekujú magnetickou rezonanciou a u nás pacientov s SM-kou sú buď na mozgu alebo na mieche. Najčastejšie sa robí magnetická rezonancia mozgu. Mozgu, miechy a cečku v krku. A podľa toho sa vlastne robí prvotná diagnóza. Odoberá sa likvor. Likvor je mozgovo-miechový mok. A to vám napichú na nejaký stavec, neviem koľkatý, zo spodku chrbtice, takú dosť dlhú, nepríjemne dlhú ihlu, keď som ju videla, som skoro odpadla inak. A na základe toho vyšetrenia sa vlastne potvrdzuje. No dobre, ja tu mám taký debilníček, aby ste videli, že sa nedívam dole do zeme a mám tu takú pomoc. Čo ti najviac pomohlo prekonať tieto ťažké chvíle, tej prvou diagnostiky, kedy si nevedel, čo je SMK a cítil si sa nemoc dobre? Prvotné chvíle boli o tom vlastne, že som sa musel hlavne sám za sebou vyrovnať s tým, že tú vec prijať. Bolo to pre mňa ťažšie, keď mi bolo povedané, že je postupná invalidizácia. A že to nikto nechce počuť? Koľko si mal rokov? Teraz mám 32-28. A vlastne začal som robiť pohyb. Zakázali mi cvičiť. Aj mne zakázali cvičiť. A že pre mňa je cvičenie vlastne všetkým. Tak som začal robiť chôdzu, prechádzky. Z prechádzok sa to začalo opakovať dookola, začal som švihadlo robiť, tréningy.
A to ma vlastne viedlo stále vpred. Aj napriek dvojitому videniu, aj napriek podupávaniu nohou alebo akýkoľvek problém, ktorý som mal, tak som išiel von vlastne. Akože ty si cvičil, aj keď si napríklad, mňa by si videl teraz dvojmo, alebo že by si išiel ťažko s tou nohou, napriek tomu, že ti nebolo dobre, si išiel cvičiť? A ako ti bolo v tej chvíľke, keď si videl, že nevidíš dobre a cvičil si, nehrala ti hlava, či ti prestala počas toho cvičenia tá hlava vlastne hrať? Naučil som sa vlastne to, že hlavu si ovládam ja, že ja aj poviem, či je dobre, či je niečo zlé. Že proste som išiel aj napriek problémom, tým pádom, aj keď som tu nohu cítil, tak som pozastával a po chvíli išiel znova. A ako tú hlavu koriguješ? Máš nejaký, ja viem, že to je tvoja záležitosť a tvoje know-how, ale či by si nám všetkým vedel trošku pomôcť? To by aj mňa, nielen mňa, ale aj mňa by to zaujímalo, že či máš nejaké také, ja neviem, nejakú mantru, že si povieš, že sú to iba myšlienky a ja som tu šéf, alebo ja neviem, či niečo také máš, čo zabera. Čo by možno veľa ľuďom, ktorí možno sú krátko diagnostikovaní alebo naopak sú dlho diagnostikovaní a sú už frustrovaní z toho ochorenia, z tých obmedzení, čo by možno pomohlo a trošku ich nakoplo. Robte, čo vás baví. Máte akýkoľvek problémy, vstaňte, hýbte sa, snažte sa ísť stále vpred. Je to vec, ktorá pôjde s vami alebo so mnou celý život, tá choroba. A buď sa aj postavíte, alebo choroba sa postaví na vás. A to takto beriem. Buď cvičím, alebo necvičím. Som unavený, tak cvičím. A ja necvičím, som unavený. Stále si vlastne unavený, takže cvičíš aj cez tú únavu. Hej. A tú hlavu, ako teda vládaš? Máš nejaké také tajné? No idem proste, poviem si, že idem a musím a nikdy ťa tá hlava akože nevalcuje, že nie je silnejšia ako ty? Niekedy si myslím, že to nezvládnem, alebo že nemám práve tú danú chvíľu na to takú silu, ale keď tu ten cvik daný, alebo tú vec spravím tú danú chvíľu, tak som ešte viac šťastnejší, že som to dokázal aj cez tú nevôľu. Že si akože prekonal som seba. Ja niekedy si napísal moto, môj pradedo, ešte bol pamätníček. Inak, ak niekto by ste našli doma môj pamätníček, súka, niekomu z toho kedy si požičal, možno na základnej strednej škole, tedy ho nemám, ale môj pradedo mi tam napísal vetu, že najsilnejší je ten, kto premôže sám seba. Ja som tomu nechápala, že ako máš premáhať sám seba, som bola dieťa. A Lao si to povedal, ak to správne hovorím, meno toho pána, mysliteľa, ale ostala som taká, že to je divná vec, kto prekonáva sám seba, každý prekonáva iba ostatných a koniec koncov som zistila, že až keď máš nadvládu sám nad sebou, že sa zvládaš, tak až potom môžeš, ak chceš super ísť s niekým iným alebo staviať sa iným veciam. No dobre, trošku sme si odišli k tej hlave, tak som sa chcela vrátiť ďalej. A to by bola otázka, že veľa ľudí po tejto diagnostike ostáva veľmi dlho v takom začarovanom depresívnom kruhu. A ja sama som tým prechádzala, že tiež som mala obdobie takého, že nechcem ísť vonku a nevolajte mi a nedvíhala som telefonáty a čím sa mi horšie chodilo, tým menej som sa chcela stretávať s ľuďmi, lebo som ich nechcela obmedzovať, že aby mi nemuseli pomáhať a chcela som byť samostatná a videla som, že už to nejde. A teba, čo poznám za tie roky, tak ty si stále takýto, ty sa stále usmievaš. Mal si ty obdobie takéto temná depresie? Začalo to tým vlastne po tej diagnostike, že chcel som byť hlavne sám so sebou. Nepotreboval som okolo seba ľudí, teda ako potreboval, takže chcel som byť hlavne sám. Dať sa nejako sám s tým do poriadku a všetko, k čomu ma vedlo vždy k tomu cvičeniu. To mi vlastne posilovalo ma vpred, plus rodina. A hlavne to temné obdobie je, že každý ním si prejde, ale nemôže dlho trvať. Ako to zastavíš? Tým pohybom u teba? Každý sme inakší, každý sme iný, každý ho baví a robí šťastným niečo iné, takže robíme, čo nás baví a to nás posúva. A hlavne neostávajte doma, ako som ostávala ja. Mňa z toho môjho temného obdobia vytiahli priatelia a rodina, lebo ma ťahali vonku. Ano. Pretože keď si sám doma zavretý vnútri, čo poznám zo pár pacientov, s ktorými som v kontakte, a sú na tom horšie, ako my dvaja sú už invalidizovaní, že sú na vozíku a už im tá hlava hrá, lebo sú presne doma. A to, že ste zavretí doma, to vám nepomôže, to vás tiahne ešte viac do toho začarovaného kruhu, takže choďte vonku, či už s priateľmi, s rodinou, alebo keď vás niekto dovezie do takéhoto parku, sedíte tu sám, tak určite v takomto parku budete mať lepšie myšlienky ako doma. Hlavne je neostávať v svojich myšlienkach a posúvať ich a napredovať pred. Aj keď sa niečo nedá, vždy sa niečo dá. To je pekná veta. To je pekná veta. Tebe veľa dáva presne to cvičenie. Čo pre teba znamená pohyba a cvičenie? Ja cvičím už od svojich 14 rokov, takže pre mňa je vlastne cvičenie všetkým. Ako si začínal? Činkami, posilkou, potom trojboj silový, hrázdy, teraz si idem workout, kalisteniku, to je vlastne celou... Čo je kalistenika? Kalistenika je vlastne street workoutové cvičenie vonku na ulici, na hrazdách, s tým, že vlastne cvičím celú stabilitu tela. No, napríklad, to my pacienti potrebujeme. Na jeden tréning vlastne zacvičím celú stavbu tela.
keby som s tebou išla cvičiť napríklad ja, čo mám totálne slabé ruky a udržím tak možno 3-kilové činky vo fitku, občas 4, keď použijem obidve ruky. A vedela by som si s tebou zacvičiť spoločný tréning? Určite by som to vedel spraviť. A vedel by si to urobiť pre niekoho, kto proste nie je fyzicky vôbec zdatný, že ešte len chce začať, že koketuje s cvičením? Ako by začínal taký úplne, že random začiatočník? Základnými cvikmi, len... Vedel by si nás viesť aj takými základnými cvikmi? Lebo netajomstvo verejné je, že my pripravujeme pre vás aj spoločné cvičenia. Viem si ich predstaviť aj tuto v Budatinskom parku, kde sa práve nachádzame. A tým, že Maťo veľa cvičí a drží stravu a má nejaké to know-how z vedenia trénerstva, tak by nás všetkých vedel nejakú skupinku odcvičiť a otrénovať a ponaprávať. Takže ak niekto máte záujem, kľudne sa nám ozvite po sledovaní tohto videa a my niečo spoločne vymyslíme. A prezrať ešte mi, ako vyzerá tvoj bežný deň. Lebo je známe, pre mňa je známe, že nepracuješ dlho na Slovensku, často si v zahraničí a nerozumiem tomu, keď si niekedy spolu napíšeme, že ako je možno, že ty fyzicky robíš ťažko, neoddychuješ a po tej práci ešte proste s nadšením ideš cvičiť. U mňa je to tak nastavené vlastne, že ja keď nepracujem alebo nerobím, som viac unavený, ako keď robím. Ja napríklad moje ráno je, že vstanem, ľadová sprcha okamžite. Každé ráno v zime? Každé jedno ráno, aj v zime. Ako to tú točku pretočíš úplne na studenú stranu? No, snažím sa, aby bola čo najstudenšia, ale nie je to stále do koutučí, teda nepotočíte ho viacej. A nezačínaš teplo? Rovno si do studenú? Nie, rovno studenú, od hore. Wow, dobre. Potom idem a koľko minút asi vydržíš? Dvakrát sa vlastne osprchujem aj hlavu. To je tak 5 minút, hlavu nie, iba od krku dole si dávam. Aj otužuješ niekde? Bol som jedenkrát, ale chcel by som teraz týmto rok začať. No, môžeme sa viacerí pridať, skupinovo otužovať. Ja mám toľko nápadov, čo by sme vedeli ako kročík skupina robiť, čo by nám mohlo pomôcť a je známe, že ľadová voda veľmi pomáha. Je dobrá na nervy a takéto. Naopak, tá tepla zaťažuje svaly a nervovú sústavu. No a po tej sprche, prepáč. Po tej sprche idem vlastne do práce, pracujem a tam vlastne robím vlastne silovo hlavne a po práci môj oddych a relax znamená pre mňa cvičenie, varenie a rodina. Takže... K vareniu sa dostaneme inokedy. To dneska rozumieme, nebudeme. Áno, to je ďalšia samostatná téma. Stráva, pohyb a hlavne mindset. Je to anglické slovičko, znamená to nastavenie hlavy, ale to je alfa omega. Čiže som to nevedela pred rokmi pochopiť. Lebo som písala jednomu chalanovi, Jakubovi Vanekovi, ak by nás náhodou sledoval, tak ťa zdravím, Jakub. Že ako to robí, že skončil na vozíku a on proste chodil na surf, chodil na snowboard, proste naozaj bol aktívny športovec a skleróza ho proste odsunula, takže nevedel chodiť po schodoch, že išiel po štvornožky. A zrazu som videla, že bol niekde na nejaký výstup na horách a že wow, Jakub, ako ti dali liečbu, ako to je možné? A on mi napísal, že liečba je super, že zaberá, ale pokiaľ nemáš nastavenie hlavy, tak žiadna liečba nezaberie. Čo je ten mindset? Lebo ty máš to nastavenie hlavy veľmi dobré. Dalo by sa od teba inšpirovať a učiť. Každý deň je vlastne na to, aby ste sa sami seba prekonávali v čomkoľvek, čo robíte. Či máte a keď stanem depresívna, že joj, bolia ma nohy, zle sa mi pozerá, bolí ma hlava, trpí mi ruka, ako sa mám ten deň naštartovať? Ja si ten deň poviem, že to, čo ja robím dneska, to niekto sníva. To je pravda. Tieto veci mi vháňajú slzy do očí, lebo je to pravda, to nie je iba také moto. Vieš, koľko ľudí má proste diagnostikovaných onkologické ochorenia v najhoršom štádiu a proste, čo by za to dali, keby im trpla iba ruka a iba sa horšie pozerala a vedeli, že by tu môžu žiť možno ešte 50, 15, 20 rokov, že všetci rozumieme a zatiaľ nemáme nikto to v ruke napísané, že kedy, ale horšie to majú tí pacienti, ktoré majú proste tie diagnózy fakt ťažšie nastavené ako my. Nie je to iba každý moto, je to veta. Na niečo dobrý vlastne, treba si z neho spraviť ten dobrý, pekný. A ponaučiť sa asi z tých zlých chvíľ, že? Tak, ale tie zlé chvíle, to dno, ja mám pocit, že to nás zamýšľa, najviac sa pri tom zamýšľame, že proste... Nemôžeme ostať pri jednej myšlienke, keď ostane človek pri jednej myšlienke, tak si ju bude opakovať celý deň, treba nastaviť aj iné myšlienky. Dobre, cítim sa teraz zle, OK, ale nemusí to byť stabilné a stále. Treba ísť proste vpred, proste veriť v to a proste nedať tomu šancu tej chorobe ďalej sa pokročiť. Rozumiem, že nie ako ja mám problémy, nemám a druhý ostatní. Ale mal si ich, vieš, mal si ich a tiež si ich prekonal. Nebol si akože, zistil si náhodou, že máš SMK, lebo si raz zakopol, tiež sa ti zle chodilo, horšie sa ti pozeralo a lekári ti zakazovali cvičiť, ale prekonal si sám seba a proste preto si dnes a teraz idem cez svoje limity, to je to práve, že ja idem. To inak pri SMK, pozor na to, pri SMK si dávať pozor tie limity, ako ono všade vám si povedia, akože strážiť nejako. Že nie, ako nie ísť cez ne úplne,
hlavne si nehovoriť, o dneska nejdem, o dneska prší, o dneska som unavený, ako brať to s rezervou, ale počúvať svoje telo. Teraz si myslela limity ako limity, ktoré nám dávajú, alebo limity, ktoré ti dáva tvoje telo. Vieš, keď ja tu budem zakopovať, že nebudem vládzať chodiť a poviem si, že prejdem ešte kilometr, tak ten kilometr asi by som odplazila. Akože SMK... Ale bola by si šťastnejšia, keby si ho prešla ešte. Ja neviem, práve, že ja som práve že ten depresívnejší typ, že keď nepočúvam svoje telo, čo ho nepočúvam napríklad 15 rokom diagnostiky dosť často a cítim, že som sa prepalila, čo prepalujem, hlavne pri synovi a pri tom, že chcem viac, stále chcem od života viac, tak vtedy si sama sebe nadávam, že som sa nepočúvala a som to prepalila. Ale chcem povedať jedno ale, že po transplantácii vlastne kmeňových buniek to prepálenie, kedy ja akože nevládzem, trvá kratšiu dobu, tá rekonvalescencia ako keď som nebola na transplantácii. Že moje telo dokáže... Uverila si tomu. Áno, dokáže... Ja som tomu uverila. Ale aj rýchlejšie regeneruje. Asi to je aj tá hlava. To je tá výhra. Áno, neviem, či je to presne, ako ty hovoríš, iba tou transplantáciou alebo tým môjim nastavením. Celkom rýchlo zregenerujem, keď nevládzem. Ja idem dosť cez limity. Ja môžem byť akýkoľvek unavený, ale vždy, keď si to, čo chcem, splním alebo odcvičím, som ešte šťastnejší, energickejší, ako keby som to nespravil. Na endorfíny z toho všetkého možno. Áno. No, a čo by si odkázal niekomu, komu možno práve teraz v tejto chvíľke diagnostikovali, že viete čo, vy máte také ochorenie, volá sa skleróza multiplex, a ten človek ako, dobre, dneska je lepšie povedomie, možno nemá tieto informácie a ostane zrozený, lebo väčšinou sú to veľmi mladí, produktívni ľudia. Prvotné sa človek naleká, to som robila ja aj Zuzka vlastne, tak napadnú vás zlé myšlienky, čo môže a nemôže byť, ako keď mi povedali postupná invalidizácia, tak som nebol vôbec prekvapený ani šťastný. Ale povedať si, že robíme teraz niečo, kým nám je dobre, ako rozmýšľať nad tým, čo sme mohli robiť. No, áno. Lebo teraz mi je napríklad dobre, preto to využívam na všetko, čo môžem. Či robota, tréningy, rodina. A nerozmýšľaš, čo bude o 20 rokov, hej? Tak nikto nezdravý človek nevie, čo bude mať o 20 rokov. Tým, čo bude zajtra. No, plánujem to, ale užívam si niečo. Dneska mi nie je nič, zajtra mi nemusí byť, ani o týždeň, ani o rok nemusí byť. To je o hlave. No, to je to nastavenie tej hlavy. Ja by som si mala tvoje výroky písať, keď budem mať sa ráno zobudím s tým zlým dňom, tak si to pozriem. Ako to hovoril ten Maťo? Porozmýšľam si a možno ma to preladí. Na inú notu. No on je známe, že skleróza multiplex veľa berie, čo vieme. Obidvaja sme pacienti s SM-kou. Nezobrala chôdzu, našťastie chodím bez pomoci nejakých baril alebo niečoho, ale ako dneska som mala od rana frmol, mám 2-ročného syna, takže veci okolo neho, tak som tu prišla už po veľa aktivitách a už cítim, že by som si nedala túto 4 koliečka v parku, čo jedno koliečko má asi kilometr. Čo naopak, keď tá skleróza veľa berie, krátke, čo ti naopak dala? Čo si možno uvedomil po diagnostike? Iné zmýšľanie. Nebol si predtým takýto? Nie. Fakt? Ako každý sme blbli, zabávali sa alebo niečo robili. Skrz teraz toho, čo mám, tak sa venujem veciam, aby som sa posúval vpred, nejaký progres, učil som si nejakú disciplínu, nejaké veci. Tým pádom mi to zmenilo myšlienky aj v správaní alebo chovaní k samu k sebe. Hlavne aj nejaký disciplinovanejšie sa správaš k sebe? Áno. Mnoho. Taký Je známe, že ty, stále hovorím, je známe, lebo ja sa s Maťom poznám 4 roky a sme spojení, takže viem o ňom veľa, to, čo vám chcem prezradiť, tak pýtam sa na to, čo možno už veľakrát viem, napríklad, že nepiješ alkohol, piješ ho minimum. Je to aj po diagnostike, je to po diagnostike až toto, táto zmena nastala? Aj pred diagnostikou. Aha, takže toto ťa neovplyvnilo. Ani nič vlastne. A cvičil si rovnako takto? Tvrdšie. Teraz cvičíš tvrdšie. Áno. Ako kedykoľvek predtým. Takže tá SMK ťa vlastne posunula v nejakých limitoch a v nejakých nastaveniach. Posunula hlavne v tom, že keď viem, že cvičím, nič mení, ja keď cvičím, ja cvičenie beriem ako relax. Ako ja keď cvičím, neexistuje nič okolo mňa, tým pádom neexistuje ani skleróza, ani problémy, ani chyby, nič. Takže ty ju dokážeš úplne vytesnať. Ja to mám ako terapiu, to cvičenie, to beriem ja skôr. Keď cvičím, nič ma netrapí, nezaujíma. Si ako keby v takom svojom svete. A do vypnutia. Super. Ako ja tiež čím menej, napríklad teraz po tých rokoch, 15, už to možno trvá nejaké 3-4 roky, tak nevadí mi hovoriť slovo skleróza, multiplex, nevadí mi hovoriť skleróza, nevadí mi hovoriť SMK, nevadí mi to, sú to pre mňa iba slova, nič iba slova. Neprikladám tomu žiadnu hodnotu, tým pádom som sa od toho ako keby tak odosobnila. Ale kedysi to u nás doma bolo zakázané slovo. Človek nemal povedať skleróza, alebo som stále takto. Nehovor to, ja som si predstavovala, že všetci o tom vedia a skončí, videla som vozíky a barla, neviem čo, je to zase to nastavenie hlavy. Ja som tiež prvého pol roka nepovedal nikomu o tej chorobe.
No u mňa to prelomila až moja spoluzakladateľka, Kročík pred Miška, áno, jej nastavenie. Ona má podobné nastavenie ako ty. O tom si tiež spolu povieme. No a ešte mám na teba poslednú otázku. A to by bolo, že či máš nejaký vytýčený cieľ, alebo sen, alebo nejakú vec, na ktorú sa tešíš a že máš nejaké také, že vidíš svetlo na konci tunela, kvôli ktorému ráno s radosťou stávaš. Povedal som si kedysi, keď mi dovolili znova cvičiť, že budem proste najvytrenovanejší na Slovensku s touto diagnostikou, aj si za tým idem, aj si za tým pôjdem. Posúvať sa vpred, napredovať, dokázať napriek aj chorobe niečo a pozvihnúť kročík vpred. Áno, spolu by sme sa chceli spoločne dokázať viac proste. Lebo máme teraz čas a ten čas treba využiť. Nie ostať v tom, čo bolo alebo bude. Teraz žijete, nie zajtra ani včera. Teraz. No nikto nevie, či sa to zajtraška dožije, že? Áno, máme spoločné ciele, tu sa naše ciele asi prelínajú, že by sme chceli viac robiť pre osoby s postihnutím skleróza multiplex, prinášať informácie, pretože aj to je veľká hodnota, tieto informácie, ktoré nepadajú z neba a veľa vecí na internete je negatívnych a zastaralých a plus aktivity pre vás. Nielen vás informovať, ale vás, nemám rada slovo komunita, ale vtiahnuť do takého nášho spoločného sveta a ukázať, že dá sa so sklerózou žiť a dá sa robiť niečo, aby sme sa cítili lepšie ako predtým. Možno lepšie aj ako pred diagnostikou dokonca. Keď sa vraví, každý kročík prejde dobrý. Áno. A čo by si ešte odkázal tým, ktorí vydržali do konca a pozerali náš prvý rozhovor? Určite, ak budete mať záujem, môžete ma kontaktovať, takisto aj Zuzku alebo Kročík pre teda nás s tým, že keby boli nejaké otázky, či cez tréningy, cez stravu alebo nejaké ostatné veci, ktoré by vás zaujímali. Cez stravu Maťka, hej? Moja strava je divoká, ale moja je divokejšia. No. Hlavne s akúkoľvek otázku môžete prísť. Určite. My tam máme aj telefonický kontakt, teda, ktorý je na mňa. Na Instagrame odpovedáme spolu s Myškou. A Maťo, neviem, či ty máš tiež telefonický kontakt, ale cez Instagram sa dá k tebe spojiť. Instagram, ale môžem si ho pridať. Určite mám klasický Matej Varur Oficiál, takže tam nájdete všetko. Mne sa stále označujú, ak nás sledujete na Instagrame. Spojiť sa s nami teda môžete cez Instagram. Facebook bohužiaľ nie, lebo nám bol odsúzený. Nejako sa to snažím prezdieľať cez môj súkromný, ale ten málo kto sleduje. A snažím sa obnoviť náš web. Je normálny kročík www.kročikpred.sk, len je málo aktualizovaný z dôvodu, že bola transplantácia, otehotela som, blablabla, súkromné veci, ale teraz chceme presne, ako Maťo povedal, využiť ten náš čas, ktorý je drahocenný, voľný čas, takže budeme sa venovať aj tomu webu, aby ste si, ak budete mať záujem, pozreli takéto videá a možno si aj niečo prečítali aj prostredníctvom nášho webu Kročík pred. Tak tešíme sa na vás a prajeme vám pekný deň. Krásny deň vám prajeme.